Americká muzikálová hviezda z Broadwayu. Jej piesne nájdete aj v niekoľkých hollywoodskych filmoch. V roku 2003 získala cenu Grammy za svoje CDčko, ktoré vydala, a okrem toho je to aj strašne krásna žena so slovenskými koreňmi. No tak Luba Mason, myslím, že je úžasná umelkyňa slovenského pôvodu a my máme vlastne Broadway star, vlastne, o ktorej nikto nič nevie. Ľuba je hrdá, že je pôvodom Slovenka. Ktorý jazyk ti je ale bližší? Obidva som. Som rozprávala slovenský prv a potom anglický, ale cítim ako obidva, lebo už tu bývam, ale ešte rozprávam trošku s rodičiam slovenský. Aj keď tvrdí, že Slováci sú pekní chlapi, manžel je hudobný producent z Brazílie. Ľuba, varíš mu slovenské jedlá? Áno, viem klobásku ako variť, aj koláčky viem, vanilkové rožky, aj torta viem, rumová torta. Aj jablčkový koláč viem ako. Položme opačnú otázku. Má Ľuba rada Slovensko? Ja ľúbim ľudia, lebo sú milé a sú dobré ľudia. No ona bola úplne fantastická, jej herecký výkon po príspeve bol úplne úžasný, no spev, kvalita spevu a celkovo celá show bola super. Ľuba, prijala by si pozvanie spievať na Slovensku? Ja ľúbim taký Broadway musical, aby som aj ľúbila spievať moje piesne na Slovensku. Čiže čakáš, aby ťa konečne už pozvali na Slovensko? Áno, by som to ľúbila veľmi moc. Peter Minárik, Miro Lukáč, Televízia Joj, Chicago.